Dobrý večer. Tak mohli sme vidieť, že aj proti dobrému týmu vieme hrať. Prvý polčas myslím si, že bol dobrý z našej strany. Vyhrávali sme 2-0, ale potom po tej červenej karte super ukázal kvalitu a už nás teda zatiaľi do nejakého bloku. Dostali sme 3 góly, ale musíme dať hlavu hore. Teraz nás čaká ďalší zápas v stredu. Takže toho času je málo, ale musíme sa pripraviť. Tak díky za hodnocení a poprosím vaše otázky. Jonáš. Dobrý večer. Jak dosah tak pro Hrabolí, vzhledem tomu, že jste to měli výborně rozjetý a byl ten klíčový moment, ta červená karta, penalta, která pak začala ten Plzeňský hrát? Myslím si, že tá červená karta to teda ovplyvnila, lebo potom už sme fakt boli nízko a ako som povedal, super ukázal kvalitu a jasne, že táto prehra veľmi boli, keďže sme vyhrávali 2-0. V prestávke sme si povedali, že proste chceme hrať to isté, lebo teda to fungovalo, ale ako sme mohli vidieť, to nefungovalo a dostali sme 3 góly. Přesto nešlo to nějakým způsobem rozkouskovat, že za 10 minut dostat 3 góly v oslavení chápu, ale nešlo s tím něco udělat, nějak rozkouskovat třeba? Teraz ťažko povedať, ale musíme si to nejako vyhodnotiť, lebo takéto situácie ešte môžu nastať v lige, takže musíme sa z toho ponaučiť. Hrať aj o jedného menej. Zatiaľ bolo to tak, že keď super dostal červenú a my sme boli o jedného viacej, tak sme nevedeli dať gól a proste teraz sme my dostali červenú a ten super nás úplne zatiahol do bloku, takže musíme si to nejako vyhodnotiť a zlepšiť sa aj v tomto. Jsi byl vlastně minule si nehrál, že jo, si měl karty, teď si do toho šel. Dal si gól z penalty, byl určenej, nebo se cítil jenom na to? Veril som si a proste chcel som si ju zobrať a ja som rád, že som dal gól, ale o to menej chutí, keďže sme prehrali. Ještě si tam měl šanci v 90. minutě, jak to mířil pod břevno, bylo to tebe? Áno, bola to teda stečovaná, takže bolo to stečo a išlo to teda potom na roh. Myslím si, že brankár predvedol dobrý zákrok, lebo teda bolo to ťažká situácia pre ňoho, ale tak škoda, že to tam nepadlo. Chýbalo to šťastíčko. Teď nás čekají Budějovice ve středu. Jak vidíš vůbec ten anglický týden? Tak pre hráča to je ťažké, keďže sa hrá takto často a je toho času menej na regeneráciu, ale tak sme profesionáli, takže do každého zápasu chceme ísť s tým, že ideme vyhrať a určite to bude tak aj v stredu.